šarmantný učiteľ. Vstávať, vstávať, profesor Hejk. Je naučený žiť podľa seba. Keď niekoho stretnem, pelo minúty viem povedať, či s ním chcem byť. A šo tak to ja? Odteraz však. Olivia, ahoj. Vy dvaja sa poznáte? Nemá pod kontrolou. Robíš si srandu? Sú to sestry, Richard. Tehotná, že každý deň. Richard, Richard. Vôbec nič. Nemôžem prestať myslieť na minulosť. Jessica Alba. A strel Gotkovi. Salma Hayek. Ešte si trochu zapláva. A Pierce Brosnan. Láska po anglicky. V sobotu o 20:35 na Jojke.